Ejha, nejako mi tu nejde odkrutkovať. Čo s tým? Zavolám Piťukovi, on určite bude vedieť. Čauko Piťuka, ahoj. Ahoj, ahoj. Počúvaj, mám tu problém s ventilíkom. Neviem odkrutkovať. Čo s tým mám urobiť? Multifunkčné kliešte? Také nemám. A to odkiaľ? Z Armpeku? To už som počul. To na Teplickej ceste 5 v Poprade. Jasné. Už aj tam bežím. Tu som. Dobre som prišiel. Dobrý deň, mladá pani. Piťuka mi povedal, že máte multifunkčné kliešte. Rýchlo ukazujte. Potrebujem. Pán, pokojnejšie. Hneď vám ich ukážem. Však ja pokojný. Nech sa páči. Máme na výber. Juj, to parádne vecička. Zoberiem jednu aj Piťukovi. Pani slečná, Piťuka to zaplatí. Ten Fišku s Piťuka mi zase pomohol. On vie, že v Armpeku nájdem všetko, čo potrebujem.